V obrannej sieni Mestského úradu v Brezovej pod Bradlom privítal v pondelok 13. júna primátor mesta Jaroslav Ciran vedúcu klubu pletenej cipky Ivanu Markovú. Pred ďalšími členkami klubu a hostiami jej odovzdal pamätný list mesta ako laureátke ocenenia Trenčianskeho samosprávneho kraja za udržiavanie a šírenie tradičných remesiel a neúnavnú prácu v oblasti uchovávania kultúrneho dedičstva pre ďalšie generácie. Primátor Brezovej poďakoval za šírenie tradícií a obetavú prácu aj ostatným členkám klubu, nevynímajúc jeho zakladateľku Annu Potúčkovú. Ja som veľmi rada, že sa mi podarilo po 50 rokoch obnoviť čipku. Ja som sa naučila paličkovať ešte v 46. a 47. roku. Potom čipka už zanikala a už nevedel nikto čipku robiť. Až v 96. roku, prvý festival v Prešove, tam som sa zúčastnila, to bol prvý slovenský festival, a tam som sa zúčastnila, potom 90. keď som videla, aký je záujem o našu čípku, tak v 97. roku som založila spolu s Vierkou Mikulčíkovou klub brezovskej pletenej čípky, alebo cipky. Ivanka prišla k nám, bola som veľmi rada, bola mladá, aj som bola rada, Hedvika sa prihlásila a prvé členky, ktoré už sa trošku učili paličkovať, takže mali záujem a bola som veľmi rada, že sa nám to podarilo a že nám to funguje a doteraz už 25 rokov sa stretáme v našom klube. Ivanka je veľmi šikovná, ambiciózna, mladá žena, takže ja keď som robila vedúcu, ja som potom bola rada, že prevzala to ešte predtým iná vedúca, ale bola som rada, že sa toho ujala, pretože je šikovná, zbehla, vie všetko vybaviť, zariadiť, takže je to celkom v poriadku. Divákom dávame do povedomia, že o Ivane Markovej sme ešte v decembri minulého roka nakrútili medailón, v ktorom sa vyznáva zo svojej vášni k pletenej cipke a pozrieť si ho môžete v archíve na YouTube kanáli TV Brezová pod názvom Tylová cipka, kopaničiarsky kroj či brezovské perko v podaní Ivany Markovej.